Čaute ľudia, a dneska si zahrám Murder Mystery 2 v Robloxe. Dneska je tu so mnou Vlčica, 1, 2, 3, 4, ale nebude rozprávať, lebo som tu našiel náhodne a som preživší, takže hra sa začína o 8 sekúnd, takže ja si idem nájsť nejaké super miesto, kde sa môžem schovať pred vrahom. On je vrah reálne. Jaj, a tak sme zomreli. Nevadí. Ups. Ja neviem, nejaký buk. Už nemusím. Taký buk. Tak to je Rerex. Ja som mu dal nejaké vajíčka. Inventári. Powers. Weapons. Classic holidays. Tak vyhral vrah. A Vlčica bola šerif a prehrala. Tak kde napíšem? Kde je Vlčica? Vlčica. Tá sa asi odpojila. Vlčica sa asi odpojila. Nevadí. Vlčica sa odpojila z hry. Ideme hrať ďalej. Som preživší, takže teba idem ďalej. Ale ja poznám dobrej schovky. Keby je to kebyže ho zabijem. Stojí za Robuxy, že? No nič, tak toto bolo za Robuxy. Nevadí, tak nekúpim si to, nejde asi zbytočne mať Robuxy. Tak vrah vyhral. Tak nič, my ideme hrať ďalej. Hráme ďalej. Poďme si zvoliť mapu. Poďme banku 2. Ja idem voliť banka 2. Zase vy chcete voliť. Chcem ísť do banky 2. Ideme sem. Jump. No. Ale znova preživšiahne. Ja tejto idem určite. Vieš aj od teba, alebo ty už si bol vrah. Podľa mňa to bude tento. Podľa mňa. Že nájdem správne, tak idem strieľať naslepo. Tu schovám. To špíl.
Poďme hrať ďalej. Ak už bol vrahno, tak koľko to bol nevrahno, tak... Oh no! Ježiši, ide vrah reálne. Ideme badže. Ideme pekne. Poď dole. Tak dámy a páni, už vieme, kto je vrah, tak máme máme dať pozor. A idem hore, lebo ona je tu dole. A zase aspoň, že zarobím takéto peniažky. Dobre, tu sú pení. Ale sa nemôžeme dať zabiť. Čo najviac peniazí. Dobre, už viem, že šerif už asi naši. Ona bola tam. Vidíš ju stred, preboha. Chceme sa ti už naokam. Ja dostávam bače. A čo ty, už odkedy si na tom povedal? Vypínaj to. Dobre, tak dúfam, že ona nevie za mnou, že lebo to sme v prdeli. No neviem, kde teraz je 1v1. A vyhrali sme, zabili ju. To je pre toto video už. To je pre toto... No tak úplne vidíte, všetko mi to pokazilo. Toto je pre toto video všetko a čau.